Hoci slávnostné otvorenie jarmoku je plánované až na zajtra, na tú správnu náladu sa snaží ľudí naladiť už štvrtok. Večer patril strašidlám, popoludne živej pozvánke a doslova za predkrom by sa dal označiť banánový beh. Aj keď sa na jeho štart postavili žiaci piatich škôl, na víťazstvo diváci favorizovali len dve z nich. Kto podľa vás vyhrá? Levorská. Komenského. A ich slová sa o niekoľko minút aj potvrdili. V napínavom súboji sa napokon najstaršia zaješka v meste musela skloniť pred tou najväčšou. Tretie miesto obsadili bežci základnej školy svätého Cyrila a Metoda. Tento banánový beh bol naozaj maximálne vyrovnaný a do poslednej chvíle nebolo jasné, že aké to poradie vlastne bude. Hoci tohtoročný beh neprekvapil víťazom, výnimočný bol určite v tom, že sa po prvý raz konal inde. Zo samého srdca mesta sa totiž presol na jeho druhé námestie, generál Štefánika. Ja myslím, že tou zmenou miesta sa vlastne nič nestalo, že trať je vyhovujúca podľa môjho názoru. A tú atmosféru, ktorá bola na námestí, prakticky možno ani neprišiel. Presne. Ja mám ten istý pocit, lebo tá atmosféra tu bola vynikajúca, prišlo hodne ľudí, súťažiaci medzi sebou si urobili kvalitnú atmosféru, takže som spokojný. Po štafetovom behu školákov sa príprava na jarmok rozbehla na plné obrátky. Služby mestskej polície sú posilnené, v podstate chlapci budú mať minimálny čas na oddych a slúžime vlastne od dnes non-stop do ukončenia jarmoku v plnej sile. A ako zvyčajne je sa na čo tešiť. Teším sa na jarmok ako každý rok, tak na to, že stretnete takých veľa známych ľudí, ktorí ste už dlho nevideli. Dobrá pohoda má byť, dobré počasie a dúfam, že aj obchodníci budú spokojní. To nové rozmiestnenie tých zón sa vám pozdáva? Asi áno, bude uvoľnené na meste, bude sa dať prechádzať autami, mi sa to viacej asi páči. Jarmočné dni však niektorí z nás prežijú aj pracovne. Som Ukrajinec a idem na jarmok tu predávať. Budem sa fotiť s deťmi, ľuďmi, rozdávať im balóny, tetováčky. Stánky, kolotoče, kultúrny program, remeselníci, burčiak či opekaná klobása. Jarmočných lákadiel bude aj tento rok veľa, nechajte sa teda pozvať. Milí ľubovania, je to opäť september, jeseň a ľubľanský jarmok. Máme tu zase čas trochu si oddychnúť, zabudnúť na každodenné starosti, na povinnosti a rozpíliť sa na tradičnom ľubľanskom jarmoku. Srdečne vás pozývam. Máme pripravených veľa atrakcií, program je veľmi bohatý. Určite každý z vás si nájde to svoje, ktoré sa mu bude páčiť a nájde si, vyberie si medzi našim programom. Jarmok je tu kvôli vám. Bez vás by jarmok nebol tým pravým jarmokom. Takže ešte raz srdečne vás pozývam na jarmok. Príďte, zabaviť sa, rozpíliť, zabudnúť na každodenné starosti. Ste srdečne vítaní.